Vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu Život na baterky. Dnes si budeme rozprávať niečo o zárukách, ktoré sú poskytované pri inštaláciách fotovoltaických elektrární. V zásade rozlišujeme tri druhy záruk. Jedna záruka je záruka výrobcu na to, že to zariadenie, ktoré ste si kúpili, sa určitú dobu nepokazí. Z pravidla je táto záruka dvojročná. To znamená, že výrobca garantuje, že pokiaľ všetko dodržíte tak, ako má byť, takto zariadenie by malo bezchybne fungovať minimálne tie 2 roky. Pokiaľ sa v tomto období niečo stane, tak samozrejme výrobca si overí, že či boli dodržané podmienky záruky a v prípade, že teda reklamáciu uzná, tak vám ten daný výrobok opraví zadarmo alebo vám dá namiesto toho náhradný výrobok. V zásade v praxi, čo to znamená? V praxi to znamená to, že ten, kto vám fotovoltaickú elektráreň inštaloval, v prípade, že sa vám napríklad pokazí striedač, tak jednoducho príde tento dodávateľ, striedač vám zvesí zo steny a striedač posiela do výrobcovi do zahraničia, povedzme niekde do Číny a čaká na jeho vyjadrenie, teda, že čo s tým výrobkom. Či teda uzná reklamáciu, neuzná, či to opraví, alebo či vám pošle nejaký nový náhradný diel. No, každopádne dôležité je vedieť, že počas tohto obdobia, keď vám zmontujú to poškodené zariadenia a odošlú to na preverenie k výrobcovi, tak v tom čase vám fotovoltaická elektráreň vlastne nevyrába a vy máte samozrejme s tým spojené straty, takže keď by ste mali opravu zadarmo, tak máte straty, ktoré sú spôsobené tým, že v tom čase vaša fotovoltaická elektráreň nefungovala a vy ste museli čerpať všetko elektrínu vlastne z verejnej siete. Druhá záruka, ktorá je opäť poskytovaná výrobcom, tak je to záruka, alebo teda hovorí sa o tom aj garancia výkonu fotovoltaických panelov. Takže výrobca vám garantuje, že ani po 25 rokoch alebo ani po 30 rokoch výkon vašich panelov neklesne pod 80 svojho pôvodného výkonu. Že tu hovoríme o garanciách, ktoré vám opäť dáva výrobca na to, že ten panel bude vyrábať určité garantované množstvo elektrickej energie aj po takejto dlhej dobe, ako je povedzme 25 alebo 30 rokov. Keďže je to dlhá doba, veľmi často je veľmi obľúbená v komunikácii táto záruka, ale pozor, pokiaľ hovoríme o týchto zárukách, preverte si, o akú záruku sa jedná, či sa jedná naozaj o záruku výrobcu fotovoltaických panelov, že po 25 alebo po 30 alebo 35 rokoch fotovoltaických panelov bude vyrábať určité množstvo energie, alebo sa jedná o nejaký iný typ záruky. Takže na toto pozor. No a takisto môže byť a býva to, že vám dá určitú záruku aj samotná firma, ktorá vám montuje fotovoltaickú elektráreň, že vám dá záruku na samotné dielo. To znamená, že v prípade, že sa niečo stane s tým dielom ako takým, sa nám niečo poškodí, povedzme, hovoríme najmä o tých káblových spojeniach a podobne, tak ten, kto vám to montoval, tak povedzme vám dáva záruku, že sa nič tomu nestane počas nejakého obdobia. My, keď montujeme fotovoltaické elektrárne pre vás, tak máte možnosť od nás získať 10-ročnú záruku na celé dielo. Komplet, to znamená, že bez ohľadu na to, ako je záruka od výrobcu, v prípade, že sa niečo stane povedzme s meničom alebo prestane fungovať nejaký fotovoltaický panel, tak čo je zásadný rozdiel je to, že my prídeme, zvesíme poškodený diel, zoberieme nový diel a nainštalujeme to hneď. Znamená, že nečakáte na to, kým sa výrobca vyjadrí alebo niečo, vaša elektráreň stále funguje. Prídeme, vymeníme poškodený diel za nový a už ďalej si to z výrobca riešime my sami po našej linke. Takže vám odpadajú tieto straty, ktoré by boli spôsobené nefunkčnosťou elektrárne. Vaša elektrárne normálne funguje, proste ďalej. Prídeme, hneď vymeníme. Takže to je zásadný rozdiel a túto záruku od nás získavate 10 rokov. Opakujem, 10 rokov bez ohľadu na to, aké záruky sú dané výrobcov. Častokrát je od výrobcu len 2 roky, 3 roky na niektoré diely, ale my vám túto lehotu predĺžujeme až na 10 rokov okamžitej výmeny poškodenej časti fotovoltaickej elektrárne.
A pokiaľ hovoríme o fotovoltických paneloch, tak my vám dodávame fotovoltické panely, kde je výrobcom garantované, že výkon týchto panelov ani po 30 rokoch neklesne pod 88% jeho pôvodného výkonu. Jedná sa naozaj veľmi kvalitné a špičkové fotovoltické panely. Že zhrniem, pri fotovoltických elektrárniach máte v zásade 3 druhy záruk. Prvá je záruka výrobcu na to, že tomu zariadenie bude fungovať a nepoškodí sa. To je spravidla 2 roky, v niektorých prípadoch môže byť aj táto lehota dlhšia. Potom máte garanciu výrobcu fotovoltických panelov na množstvo elektriny, ktoré ten fotovoltický panel vyrobí aj po uplynutí určitej lehoty. A tá tretia záruka, ktorú máte, to je záruka, ktorú vám dáva priamo dodávateľ diela na to dielo. Treba sa oboznámiť, aké sú toto podmienky, aké sú dĺžky tejto záruky a ako sa správa váš dodávateľ v prípade teda, že niečo sa s tou fotovoltickou elektrárňou stane